Agresivita. V následujúcich výrokoch prosím odpovedať tak, ako sa vycítite sami, ako sa vy sami cítite, alebo čo si vy sami myslíte v danej situácii. Odpovede na škále 1 až 5. Raz za čas nemôžem ovládnuť nutkanie niekoho udrieť. Ty to vieš hrať? Nie. Ak musím siahnuť po násilí v záujme mojich práv, urobím to. Ja prejebem rang a ty ideš do píšote, ale ťa rozjebem nožom a normálne tu naporcujem, ty kokot. Čiže to není klamstvo. Ja som absolútne neagresívny človek, chápete to? Sú ľudia, ktorí ma dokážu dotlačiť až k bitke. Začal som ho šticovať celou silou, on začal bliakať normálne. Nie do piče, ja som totálne vyrovnaná osoba, chápeš? Vyhradal som sa ľuďom, ktorých poznám. Drž piču, dosabuj, ty kokot! Čiže ale 30 to neplatí, čet. Už som sa nahneval až tak, že som zničil veci. Zasvieť sa, ty kurva, vyjebať. Píše skurvený, pojebanej. Skurvený joystick, priebaný. Párkrát do piče. Keď ma ľudia hnevajú, viem im povedať, čo sa nimi myslím. Grinder, ty si taký skurvený kokot bastardsky vyjebaný. Presne tak. Neviem sa nepohádať, keď ľudia so mnou nesúhlasia. Grinder, ty si taký kokot. To je... Grinder, ty si tak jeblý, že to som ešte v živote nevidel. Svojím si mohol povedať, že je v pite, napríklad, ty kokot. Ja nemôžem, ja to nemám na to. Tak nemôžeš, no. Moji kamaráti tvrdia, že som tak trochu hádavý. Ty smrad! Nie, som vyrovnaný človek. Som mal amok, mi búchalo srdce a ja som myslel, že niekoho zajebím. Som. Niekedy sa bezohodne vyvediem z miery. OK, možno. Niekedy ma zožiera žiarlivosť. Proste si s niekým, alebo máš proste niekoho rád, alebo niečo, tak jasné, že ty kokot ťa otravuje, alebo ťa žere, že ty kokot prečo akože niekde s niekým iným, rozumieš? Viem, že kamaráti ma za môjim chrbtom ohovárajú. To, že má 3000 ľudí, neznamená, že je dobrý streamer. Ten chlapec je len na peniaze. Nie, zvyknem za prudko vyrútiť na druhých. Drž piču, ty skurvy sa nechám. Speak English, speak English, babuň. Držte piču, vy dementi, keď hlám! Nie, som horkokrvný človek. Keby som doma, počujem ťa, vybehnem von a plesknem ti facku, kamarát, dobre? Som horkokrvný šer, či nie som? V zlosti hovorím mrzké veci. Drž piču, Polska, kurva! Retardovaný kokot! K tomu patrí. Zlostím sa, ak ma zdržiavajú chyby druhých. Grinder tu mal pretlagať kokot. Grinder, za tebou, ty kokot! Počúvaj, ba Grinder, ja ti takú najebe! No jasne. Radek, počúvaj, klikám na tvoj link, dávam ti na 10 minút timeout, ešte raz ma budeš v živote vytáčať, ty mrzák, ide do píče navždy. Keď sa nestíham dočasne pripraviť na významnú udalosť, zmocňuje sa ma panika. Vôbec? Ja som išiel maturovať po 15 hodinách lolka. Ponočnej, bez spánku, v mikine som išiel. Môžem lepšie myslieť, keď mám pocit istého napätia. Čo to je kurva za otázky, že mi to znamená? Čo to je, IQ test do píče? Bojím sa, aby som sa nezosmiešnil. Je možné spraviť hocičo, povedať hocičo múdre, ty kur osvetu, normálne priniesť milióny hodín smiechu a tak či tak som za skurveného šaša a chápeš. Napríklad múdrosť, žralosti sú staršie než vesmír. Presne tak. Je mi príjemné učiť sa v napätí. Učiť sa. Ja som sa nikdy neučil. Trojuholník má obvod 35 cm. Počkaj, jak môže mať trojuholník obvod, ty kokot? To môže mať vôbec do piče? Môžeme sa lepšie učiť, keď som v miernom napätí. To čo je za otázky? Dobre, toto už je moc. Tu je faktov moc, kamoško. Je mi to úplne jedno, či dostaneš dvoje prepadne 100 predmetu. Býva mi doplaču. Ja som šťastný, som šťastný, že mám supreme. Áno, väčšinu času túžim po akcii. Ja by som sa nechal znásilniť, chápeš? Tak sa mi to páči. Možno. Mám sklon utiec, keď čelím nebezpečenstvu. Ren utekal? Ľudia, čo tam je? Nie je náhodou, ľudia, čo tam je? Nie je tam náhodou? Som dosť bystrý človek. Tento kábel mal ísť do PlayStationu, hej, tento. A dívaj sa, idem nakoniec z toho káblu. Dívaj sa, kam sa dostanem. Kokot, znovu späť? Ale kurva! Súhlasím. Som nadšený, keď vidím šancu niečo dosiahnuť. Global Elite je priamo pred nami. Nice. Konektor má 0 HP, chalani. Čo? Čas sa cítim rozhodne, ak si mám vybrať z dvoch možností. Takže ty hovoríš, že keď sa ja nechám od chalana vytrasať do ryti, tak som ja buzerant, hej? V prípade zájmu o výsledky výskumu nám zanechať viaži e-mail. Nezájem. Tebe sa nepostaví cykl. Vôbec. Byť jeblý jednoduchšie sme si, omnoho. Žiadna škola, nič. Cede vybehol, cede vybehol, Žolo. Na čisté. Cede vybehol, pomôž mi, pomôž mi. Žolo! Do piče! Dobre, dobre, vydržte, idem ho hneď spraviť.
Koľko mám času? Takže potrebujem spraviť chat. Tento potrebujem odpojiť hneď. Tento nejakým zázrakom odpojiť. Tyko, zabehu ho odpojím, ale... To sa nedá odpojiť. Ty, koľko to bolo čo? Dobre, odebal som monitor. To čo je? Vybeníš, má výpol. On monster. Res? Oh, či retardovaný? Či jebe, tak som zabil svoj, ja som zabil iba nohy, chápem, že si na monstery, môj kokot. Chod do piče, ty tupec, kurvený vyjebaný, máte som ti pojebal tú kurvú špinu, nakazená čupka, štetka. WTF? Žolo? Ty to preháňaš, Žolo? Steak má nové video, humor ako ty. Nazdar bando, ja sem Steak a vítam vás u nový várky vtipů. Jenom bych chtěl na začátek upozornit, že ne úplně všechny tyhle ty vtipy, co tady dneska uslyšíte, jsou pro mladší publikum. Každopádně... 1,13, já tomu to fakt nechápem, čo to do píče má znamenat. 1,13 miliona. Pokud se vám líbí moje videa, budu moc rád, když mi hodíte odběr a my jdeme na to. Přijde chlápek s 3metrovým krokodýlem do baru, ale barman na něj už z dálky volá. Běžte s ním pryč, pokouše mi tady ještě některýho z hostů, já s ním budu mít oplejtačky. Ale nebojte, nepokouše, tohle je krotký krokodýl, uklidňuje chlápek barmana. No a aby mu to dokázal, tak se ten chlápek rozepne kalhoty, krokodýl otevře pusu, chlápek mu tam strčí své přirození a krokodýl nestiskne a poslušně má 5 minut otevřenou pusu. No po těch 5 minutách se teda chlápek zase zpátky oblíkne, krokodýl tu pusu zavře a chlap vyzve sedící osazenstvo, zda by to taky některý z nich nechtěl zkusit. No, přihlásí se jeden opilý chlap a říká, no tak abych to teda zkusil, ale nejsem si jistý, jestli tak dlouho vydrží mít otevřenou pusu. Čet, už mal väčšie veci v ústach.